však mi hlavu ustrelí. A tu MT9 asi nemám, no. Dneska skúšam troška mikrofón, som to troška pomenil. Uvidíme, či ma vôbec bude počuť. Ideme sa troška previesť. Vôbec netuším kam. Ale nevadí. Troška budem asi poťahovať sopel, lebo nie som ešte úplne zdravý. Som bol chorý. Dneska by mohli byť aj lepšie zábery. Títo čo robia? Marko má kameru. Uvidíme. Zvedavý aj na ten zvuk výfuku. Lebo som to mal predtým v batohu, teraz to mám v prílbe. Keď sa nepočujem ani seba, uvidíme. Ten zvuk bude normálny alebo nie, alebo kúpim ešte jeden mikrofón. Je to taká testovacia verzia, mám to prvýkrát, tak uvidím. Nie som moc zvyknutý vyprávať sám so sebou, takže troška sa v tom hľadám. Marko to celkom vie, a zadne sa bojím, že mi skončí platok. Nechápem, čo si mi chcel povedať, ale idem za tebou. Tvárime sa, že vieme, o čo sa jedná, ale nevieme, o čo sa jedná. Taký som nesvoj po tom dlhom čase, čo som nejazdil. Cítim sa, keby som na tom išiel prvýkrát. Čo hovoríte na tú Mišovú MT9? Kúpi sa vám to, alebo nie? Kam ideme? Či chce zastaviť, alebo o čo sa tu jedná? Poď predo mňa, nech mám troška lepšie zábery, nech to není taká... Bolo celkom tesné. Dame la plata, plata. Cash, cash, cash. Get money, get money. It's bam, bam, bam. Hey, it's bam, bam. She wanna flick for the gram. To chalanovi celkom videl. Hold up. She wanna swallow this pull up. Soon as I bust, I'ma roll up. Phone lines are better, I pull up. Papi te paga los biles, nada más que quiero ese culo. Prefiere el sexo conmigo que yo te lo meto bien duro. I bought a Benz straight from... Neboj sa, ja dávam pozor. Skoro dávaj pozor na Mišo. Ľudia kúkajú, jak mu kuruje. Je to celkom kontroverzné, no. Ani sanitkárovi sa to nepáči. Sú také dva pohľady na to od tých ľudí, no. Niektorí to žerú, niektorí nie. Niekto sa škerí, niekto sa mračí. Neviem, čo si mám o tom myslieť. Tí chlapci. To čo mu je zlé, či najbaný? Pocit, že už sme ho videli raz. Rozmýšľam, kam by sme sa mohli záviesť, ale nič ma nenapadá. Prázdna hlava.
čo tam? Neviem. Poďme na Molecovú a tam hore, tými kopcami. Alebo poďme tuto, jak je tá nová štvrť Cukermangel. No je dobre, okej. Mangel, Mandel, alebo jak sa to volá more. Tam sú také tenké uličky. Dostaneme sa niekde na Slavín. Ja mám pocit, že ma to mikrofóne vôbec nebude počuť. To učím jak retardovaný. Samozrejme my vždy dodržiavame predpisy, takže všetko je v poriadku, jak má byť. Myslím, že tuto by sme mali odbočiť, asi áno. Ale či sú tu tí dvaja. Milionárska štvrťa cesty, jak nechcem povedať ani kde. Yes. Ale je to len v štádiu pokusov, celkom sa bojím dať úplne na zadné, ale možno do toho prídeme. Kde sú? Asi moc hrbolatá cesta, či? No? Že asi hrbolatá cesta pre nich. No, ale ja to nevedel ani, že to otvorili už. Čo to bolo, zavreté toto? Je zavretá cesta, no ja to si Jaj, to ani neviem. No, to je strašne teplo, strašne. Tak sa rozopni. No? Až sa rozopni. Asi je, no. To je tvrdé jak hovno. No. Dobre, tak kade chcete ísť? Ja by som radšej išiel, keď tak niekde, že... Nejdeme tak cez Molecovú, cez tie kopce tam hore do Karlovky, či dlhé diely. To môžeme. Normálne po hlavnej. To môžeme. To je pohľadné. Niekde do Dubravky a čo ja viem. Tak to je, vieš, tak to je. Chceme dať nejakú pauzu, ustrojíme sa lepšie. Nech si dá dole tú bundu a si dá dole. Ja si dám dole bundu, že nech tak... Nejedno, však teraz si to daj dole, však. No, tak daj, ja si dám zatiaľ. Pôjdeme. Rýchlo, že nepôjdeme po meste, tak nebude nás zima. Nepôjdeme nikde rýchlo. Nepôjdeme. Čo ja viem. Je to na tejto meste. Ja jazdím podľa predpisov, pozri sa na tú nálepku. Vidíš? Že ja jazdím podľa predpisov, vidíš tú nálepku? Tak kúkal som na to, čo to bude, čo je. To má kvôli STKčke. Ty musel mať? Ale tu. Tak? Nálepka tam je strašná. Už si Dobre, ale tak dole, ne? Však ju daj dole. Si v nálep na auto. A čo, nejde ti dole? Neviem, nemal som čas to dávať dole. No, to jede dole. Len mu to nerozbije, Môžeš, mám doma ešte dve. Však mám Ona by to nemusel manuálne odlepovať, tak to naraz trvá. Jaj. Môžeš aj potom tie nálepky na boku, to sa mi tiež nepáči. Však toto. Hop, sorry. Toto? Ja to chcem dať dole. No ja to tiež chcem dať dole, ale... Toto celé chcem mať čisté. Aj toto dám dole. Chceš ju mať úplne celú? Buď bude úplne čistá, uvidím, jak to bude vyzerať a keď sa mi to nebude páčiť, tak tam kúpim nejaký polep. Ale neviem vôbec, že čo. Nič sa mi nepáči, čo som pozeral. Ja by som ju... A čisté by to mohlo vyzerať fajn. To bude vyzerať dobre. A toto si to nemám. Toto sa mi páči. Však to máš Ameriku. To je Six, jak sa on volá? Six, no. Kokos, mám plnú hubu chlpov. Tej kukly. A ty to máš na tých starých diskoch? Čo? Tie kolesa nové. No jasné. Ja som to ani neobúval, nemenil som. Nové som už predal iné. Božo, kypek do Žiliny preto. Zo Žiliny. Jakú máš štvorkolku? Táto, tiež. A farba, Človek mal Tomo, tú výročnú, vieš ktorá? Nie, ale výročnú, tú šedú alebo tú bielo-červenú? Tú bielo, šedú, tú 2010, tá čo má to DMC-čko výfuk. Ten dual, čo má spravený. Tá čo bola na predaj v Česku. No, to bola bielo-červená. No tak takú, no. Tuším. A ty natáčaš na tú kameru, či nie? Ja mám na brade ešte ona tu, ale na čelnom. Mhm. Z toho čelného nejsú úplne najlepšie zábery, ale tak je to... Nevadí, lepšie ak nič. No ale to bolo tak kufra, ty vieš, jak boli. Jak isáci robili, vieš.
Hej, to je pohode, len to by... kufér a máš veľkú onu. No tak oni to asi nerobili na tieto GoPročky a No GoPročky ne. na foťaky, ne? Ale potrebuješ mať auto za sebou, lebo pri tom, čo ja robím, tak takto mám aspoň istotu, vieš? Že je za mnou ona. Ty si nevidel, že už som zatáčal, keď som išiel... Kde si zatačal? Keď idem pozadom cez nohu, už viem zatáčať. To... Ja však to som si všimol. Hej? No. Ale niekedy ideš dosť blízko zábradlia a vyzerá to, že do toho naješ. Ja viem, ale to väčšinou ešte vtedy si mám vybalancovať. To už keď vidíš, že keď som na riti a som úplne, tak to dúfam už len. Ale keď to porovnám s tými začiatkami, ak si išiel tak sekano, že taká neistota, tak teraz už je to také lepšie. Hlavne už tam je aj na reťaz. Jaj. Ale ideš tak hladnejšie, alebo jak by som to povedal, že taká istota už tam je. Pohodlnejšie, no. Že už vieš, čo robíš, vtedy si ešte moc nevedel. Že si zosraný. No. Ale ja som. Dobre, ale... Ja čo som to tu dvihol, do jakej výšky asi, lebo ja nemám vôbec. Toto oddáme si Bohu. Ja som kúkal, že čo robíš. Tak ja som kúkal, ty len čo? Ešte raz toľko, alebo? Ako? Že ešte raz toľko? Podľa mňa. Bo ja neviem, lebo ja nemám vôbec odhad. 3-krát toľko. Trikrát Ťahal toľko? hore, či som si ostro pridal? Troška. Pridal som a troška som to potiahol. Ja ti ukážem, aký je ten bod. No to nie. Však to mi robil ten chalan, víš? Ja viem. Jeho Jeden známy môj. dávno. Ty na zákazku urobil? No však ja mám od neho garáž. A on robí na trietlačiarna. No urobia, nie takú. Ale ja chcem bielo-čiernu, nechcem kolotoč. Však ti spraví, čo chceš, ne? So žltou bude dobrá, so žltou bude dobrá. Čo ja viem. Klasický držak, nie? To je to isté, len namiesto bielej iba No hej, len mne to ne... Nie? Tak Tak potom. mi napíše, čo chceš, ja mu poviem. Tak to isté, čo máš ty, ale bez botiek a ty. A však nech mu napíše Míšu, čo sa budete cez troch ľudí dohadovať. Tunak je to ako dizajnovka, Tak to isté, len toto chcem so žltým a čierne. 30 eur som mu za to dával. Však mu napíš ty, čo sa budete cez 10 ľudí dohadovať. Tak no, tak kamarát svoj nejaký. Čo? Tak kamarát svoj nejaký. No známy z detstva. Zo strednej školy a tak. Okay. Sme chodili na diskotéky. Ty a A je more. Ale. máš v nedelu houseka? Čo? V nedelu house party? Kde? Že u teba? No ne u mňa, ale hej. Ale ja mám v nedeľu so ženou výročie svadby. Tie rukavice predtým boli lepšie, lebo som vedel prstom, s týmito neviem, toto som vôbec. No poďme, lebo zbytočne sa mi vybíja kamera. No Mori, však nestrkaj do mňa, však som skoro padol. 110 kg. tak potom. Poďme na Molecovú, niekde hore. No na dlhé diely tým kopcom, jak chodia trolejbusy. Od električiek hore. Viem, no. A prejdeme nejak do Dubravky po hlavnej ceste. Okay. Potom zídeme tam dole a čo ja viem.